Takže jo, dělám spojku. Dneska, keď sa pýtate, čo budem robiť s týmto perom a zapadávačom, tak vám to poviem už teraz. Ukážem vám, ako sa vytvárajú. Prvé, tak začneme perom najprv, ako sa šrubuje a odšrubuje, potom zapaľovač, čo má všetko, keby tam v sebe, ako sa to zapalí. Aj keď z internetu nič som nevyhľadal, takže skúsim svoje najlepšie na tom zapaľovači. Prvé, tak začneme tým, že takto, čakajte, takto, vrchnák na pero, alebo nie pero, ale tuhu, aby proste nevyschla, že tu, potom takto môžeme dať. A tak toto odšrubujem, takže tak, z toho nám vypadnú 3 časti. Prvá je takýto, cítite vrchnák, ja sám neviem, čo to je, tak vidíte, to je takéto. Potom máme samotnú túhu, celkom dlhá. Potom máme ďalší nevrchnák, ale kryt, ktorý akéby kryje. No, potom najprv zoberieme tento kryt zozadu, tak toho dáme. Potom máme si takto, potom si ho takto dáme tu na vnútra. Skúsim ho tam dať poriadne. Dobre, dal som. Teraz zašrubujeme vrchnák, aby tá túha nevyschla, tak na to jeden vrchnák. Takto a hotovo. Teraz máme zapaľovač. Budem ho zapaľovať, keďže ja vôbec neviem, ako sa zapaľuje. Nechcem podpaliť byt, alebo ste sa zapali, to nechcem. Takže do tej od spoločnosti byt, oni vyrábajú zapaľovače do školy, ja neviem, alebo kde, ja neviem, hoci kde. Takto zapaľovače, potom lepidlá, ceruzky, fixky, možno fixky, ja neviem, a také veci. Čo budete možno potrebovať. Takže normálne zapaľovače vychádzajú takto. Sú aj také dlhšie, kde stlačíte takto, ne iba takto stlačíte a už máte oheň vám, aj keby ho máte. To nie je to iné, nechcem to urobiť, ale takto budete rolovať, až dokedy tu na vám nepôjde oheň, ale musíte držať aj túto červenú vec. No a vo vnútri má vodu, prvá vec, má tam vodu, potom má tam túto koncovku, čo s tým robíte. Potom tak tam má také niečo, aby sa to zapalilo všim. A potom, no tak na každom ešte zapaľovači také je mimo rozsahu detí. Ja viem, že ja som dieťa, ale nebudem to samozrejme zapaľovať. Môže spôsobiť nebezpečenstvo. To znamená, mimo rozsahu detí, že dieťa to nemôže. Je to v podstate horľavina a nemôže to byť vtedy, keď je -50. No, ale ešte raz poviem, je tu v podstate viacej častí. Táto koncovka, toto, je tam ešte voda, možno ešte nejaký prášok, neviem, v tom môže byť ten prášok a neviem. A keď som niečo nepovedal, tak mi to môžete napísať do komentáru. Dúfam, že sa vám videjko veľmi páčilo a čaute.